Ideme otvoriť dnešnú tému a ak si budete pamätať, minulý týždeň som začal takým spôsobom, že to, čo budem s vami zdieľať, považujem za úplne kľúčovú, dôležitú tému alebo kľúčový odkaz. Dokonca som povedal, že jeden z najdôležitejších novozmluvných odkazov. Hovorili sme na Jána 15. kapitolu. Hovorili sme o tom, ako zostávať v Kristovi a ako prinášať ovocie. Aké ovocie a ako priniesť ovocie, ale jadrom bolo v tom, ako zostávať v ňom. Lebo jedna vec je do Krista sa dostať skrze znovuzrodenie a naplnenie Duchom Svätým, skrze vodný krst, stať súčasťou cirkvi, zakoreniť sa v ňom, ale ďalšia otázka je poznať to tajomstvo, žiť v ňom, zostávať v ňom, či to nazveme život v Duchu Svätom, život vo viere, život v Kristovi. Je to niečo, čo je najpodstatnejšie, lebo od toho závisí všetko ostatné. Hej? Ovocie našho života, rodinný život, naša práca, služba Pánovi, celý náš život sa odvíja z toho, či vieme zostávať v ňom, alebo nie. A hovorím to z dvoch dôvodov. Poprvé, ktorí ste neboli na shromaždení alebo to ešte nemali možnosť vypočuť, takisto pre tých, ktorí to sledujú na sociálnych sieťach, chcem odporúčiť toto kázanie o prinašaní ovocia, ako niesť ovocie z minulého týždňa. A preto to ešte spomínam, lebo to, čo budeme dnes hovoriť, čo sa ukáže možno niekde v druhej časti kázania, tak má obrovský súvis s tým, čo sme hovorili minulý týždeň. A keby som to mal nazvať nejak tú tému, tak budem hovoriť o odpočinku v Kristovi, súvisí to so zostávaním v ňom, a viac menej chcem hovoriť o šabatnom odpočinku, chcem hovoriť na tému šabatu, hej. V prvej časti dotknem sa možno z takého teologicko-biblického hľadiska, lebo z času na čas aj, i keď adventisti podľa mňa 7. dňa nemajú nejaký veľký vplyv na Slovensku, v Čechách, ale predsa veriaci niekedy vyhľadávajú nejaké vyučovania a stretnú sa s radikálnymi myšlienkami, napríklad o katolicizme, zapáči sa im to, začnú to sledovať a prídu, alebo neuvedomia si a sú to adventisti a stále proste je tá otázka soboty, hej. To adventistické učenie je v jednom extréme a potom učenie tradičných cirkví, či katolických, či protestantských je v inom extréme, hej. Takže obidvoch sa dotknem, ale hlavne chcem hovoriť o novozmluvnom význame šabatu a toto považujem za naozaj kľúčovú záležitosť a súvisí to s tým, čo sme hovorili minulú nedeľu. Hej? Takže šabatný odpočinok pre ľud Boží. Poďme na začiatok prečítať z listu Židom zo 4. kapitoly. Prečítame viacero textov, budeme vykladať slovo, ale verím, že bude to veľmi posilňujúce, veľmi povzbudivé posolstvo, aj veľmi praktické, čo sa týka duchovného života. Takže list Židom, 4. kapitola, od 1. budem čítať. Takže si to nájdete, dlhší úsek prečítame. Viete, že list Židom práve vysvetľuje viaceré veci, ktoré sa týkajú židovstva, zákona, poťahom na nás, novozmluvných veriacich, či už zo Židov, či už z pohanov. Hej. Takže je tu riešená aj otázka soboty, alebo ja budem hovoriť šabatu. Hej. Keďže teda platí ešte zasľúbenie, že vôjdeme do jeho odpočinku, hej, a tu, aký je to jeho odpočinok? Tu je reč, keby sme išli do originálnych jazykov, cez strongové čísla to porovnávali, tu je reč o šabatnom odpočinku Božieho ľudu. Hej. Takže môžeme smelo povedať, keďže platí ešte zasľúbenie, že vôjdeme do jeho šabatného odpočinku, bojme sa, aby nevysvitlo, že niekto z nás zaostal. Lebo evanjelium sa nám práve tak kázalo ako im, ale počuté slovo nič im neosožilo, keďže nezrastlo mocou viery s tými, čo ho počuli. Lebo do odpočinku šabatu, alebo do Pánovho odpočinku vchádzame my, veriaci, alebo my, ktorí veríme, ako sa aj hovorí. Povedz, do odpočinku vchádzajú tí, ktorí veria.
To je kľúčové, to k tomu sa budeme vracať. Preto som prisial v hneve, že nevojdu do môjho odpočinku, hoci so stvorením sveta skončilo sa dielo. Veď hovorí voľakde o 7 dni takto a odpočinul si Boh na 7 deň od všetkých prác a tu zase nevojdu do môjho odpočinku. Keďže teda ostáva možnosť, aby niektorí vošli doň, ale tí, ktorým sa skôr zvestovalo evanjelium, nevošli pre neposlušnosť, určuje znova istý deň, nové dnes, tým, čo po dlhom čase hovorí ústami Dávida, ako sme povedali dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia, lebo keby ich už Jozua bol doviedol do odpočinku, tak by Boh nebol hovoril o inom neskoršom dni. A teraz znova dávaj pozor, doma si to môžeš viac poštudovať, ale teraz dávaj pozor, 9., 10., 11. verš sú kľúčové. Zostáva teda ešte odpočinok, alebo šabatný odpočinok ľudu Božiemu, lebo každý, kto vošiel do jeho odpočinku, odpočinul si od svojej práce tak, ako Boh od svojej. Snažme sa teda vôjsť do tohto odpočinku, aby nikto nepadol podľa toho istého príkladu neposlušnosti. Lebo slovo Božie živé a mocné, a tento verš už poznáme, toto zasľúbenie poznáme, ale zaujímavé, že ono je práve v kontexte tohto odpočinku, hej, dokonca to pokračuje, prepája sa v kontexte toho, čo sme čítali a ešte raz hovorí, lebo, hej, čiže nadväzuje na to, čo bolo povedané predtým, slovo Božie živé a mocné je ostrejšie než ktorýkoľvek dvojsečný meč a preniká až do rozdelenia duše a ducha a tak ďalej, amen. Dobre, takže toto je len na úvod, prečítame aj viacero veršov, lebo budeme sa zaoberať do väčšej hĺbky tým. Takže témou je šabat. Hej. Proste viete, že jedno z prikázaní, ktoré sú v Mojžišovom zákone, či si otvoríte v 2. Mojžišovej 20. kapitolu alebo v 5. Mojžišovej 8. kapitolu, jedno z prikázaní je, pamätaj, že máš sviatočný deň svetiť. To je tiež taký zvláštny preklad. Presný preklad by bol, pamätaj na šabat, že ho máš svetiť. Hej. Šabat je samozrejme sobota, v sobotu, ale nehovoríme teraz o svete nejakého dňa soboty, ale o šabate, čo je nadprirodzená vec, o ktorej budeme hovoriť, na ktorú dal Boh požehnanie. Takže, čo je dôležité povedať, a v tom majú adventisti pravdu, keď sa prú s tradičným kresťanstvom, že šabat není len vec zákona. Hej? On hovorí, pamätaj na deň šabatu, to znamená, už to bolo vopred ustanovené a hovorí len na to pamätaj. Čiže Mojžišov zákon to poňal do seba, takisto ako poňal do seba desiatky, ale vieme, že desiatok není vec zákona. Hej. Niektorí, ktorí tomu nerozumejú, hovoria, že pod starou zmluvou sa dávali desiatky. Nie, nie, desiatok je večný princíp, dával sa pred zákonom Mojžišovým, počas zákona Mojžišovho dáva sa dodnes. Hej. Takisto sobota, hej, je večný princíp. Vidíme, a to si prečítame, kedy bola ustanovená, alebo vždy, keď niečo študujeme, je potrebné ísť nejak do hĺbky. Ja by som vás povzbudil, aj posluchačov na sociálnych sieťach, nech trošku vydržia ten teologicko-biblický úvod, 10-15 minút, ale potom to bude naozaj povzbudivý odkaz, takže, ale musíme urobiť tomu nejaký biblický rámec, hej. Druhá kapitola v 1. Mojžišovej od 1. verša, hej, prvé 4 verše. Tak boli dokončené nebesa i zem a všetky ich voje. Na 7. deň Boh dokončil svoje dielo, ktoré konal. Na 7. deň si odpočinul od všetkého diela, ktoré vykonal. Na to Boh požehnal 7. deň a posvetil ho. Povedz, Pán požehnal 7. deň a posvetil ho. Lebo v ňom si odpočinul od všetkého diela, ktoré stvorením začal konať. Tak vznikli nebesa a zem, keď boli stvorené. Amen. No, takže tu vidíme, že Boh urobil jednu zvláštnu vec, hej, posvetil znamená oddelil, hej. Od bežných profánnych dní oddelil špeciálny deň, sobotu a požehnal ju. Oddelil, posvetil a dal na ňu požehnanie, hej. A poprvé tu je, že 7. deň a zrazu hovoríme o sobote, hej. Treba porozumieť, že to pohanské ratanie dní a časov, v ktorých my žijeme, nie je biblické. Skôr anglosaská kultúra to prebrala, lebo napríklad v anglosaskej kultúre tiež je prvý deň nedeľa. Hej. V biblickom poňatí 7. deň je sobota, hej. Nedeľa
aj písmo hovorí, že prvý deň po sobote, hej. Týždeň končí sobotou, teraz nevravím, že teraz máte sa s niekým hádať na úrade alebo doma, skôr z duchovného hľadiska to potrebujeme porozumieť, lebo to sú kľúčové veci. Práve preto, lebo tradičné cirkvi hovoria, ale tak nedela je 7. deň, nie? Nie, nedela, biblicky je sobota 7. deň. A keď sa píše, pamätaj, že máš sviatočný deň svetiť, nepíše sa o nedele, o nedeli, ale o sobote. Hej. Teraz sa nebojte, nejdeme sa stať sobotistami, nejdeme svetiť sobotu, nejdeme prekladať bohoslužbu, nejdeme robiť to, že by sme nepracovali v sobotu. Hej. Samozrejme, každý má na to, uvidíme, slobodnú vôľu, hej, ale my potrebujeme pochopiť podstatu šabatu, hej, duchovnú, o čo tam ide, z novozmluvného hľadiska. Ale povieme si to trošku aj zo starozmluvného hľadiska, aby sme do toho mohli fúpnuť a vojsť. Čiže kontext je aký? Boh 6 dní, za 6 dní stvoril, Boh pracoval 6 dní. Práca nie je niečo, čo prišlo ako kliatba na ľudí. Práca je požehnanie a skrze prácu prichádza požehnanie. Boh 6 dní pracoval a na 7 odpočíval. Poviem ti jedno veľké tajomstvo, keď si chceš dobre odpočinúť, musíš aj poriadne pracovať. Leniví ľudia, ktorí nepracujú, si nevedia ani odpočinúť poriadne, ani nie z čoho však. Samozrejme, druhý extrém je, treba si vedieť odpočinúť. Práve to, že ľudia neberú vážne ten princíp 6 plus 1, hej, ten vzorec 6 plus 1, že proste naozaj treba mať v tom pomere 6 plus 1 aj oddych. Hej. Mnoho moderných chorôb pochádza zo stresu, z hnaného spôsobu života, ale to nejdem hovoriť, hej, lebo samozrejme má to obrovský vplyv, treba sa naučiť aj odpočívať, treba 6 dní pracovať, 7 deň odpočinúť. Ale, čo chcem povedať, nechcem hovoriť o prirodzenom odpočinku, lebo šabát nie je o prirodzenom, ale o nadprirodzenom odpočinku. Hej. Takže Boh 6 dní pracoval, na 7. deň si odpočinul, oddelil a posvetil tento deň, aby v tomto dni vedeli s ním ľudia nadprirodzene odpočinúť. A to platilo až dovtedy, kým sa v plnosti sobotný odpočinok nenaplnil v Kristovi. Bolo to obrovské požehnanie dovtedy, kým neprišiel Kristus, lebo, poviem vám tajomstvo hneď na začiatku, ku ktorým sa budeme vracať, že skutočný šabat, skutočný odpočinok je v Kristovi a dokonca môžem povedať, že ako Kristus je našim posvetením, našim zmierením, našou spravodlivosťou, Kristus je aj našim šabatom. On je miestom odpočinutia, skutočného spočinutia, pokoja, upokojenia sa. Ale poďme postupne na to. Čiže dovtedy, kým neprišiel Mesiáš, kým nezačala doba novej zmluvy, tak bol tu sobotný deň, posvetený, požehnaný a sobotný deň sprostredkovával Božie požehnanie, Božiu milosť, Božie odpočinutie pre ľudí. A v starozmluvnom Božom ľude to znamenalo, že 6 dní pracovali, v piatok večer, kedy začínal už 7. deň, po západe slnka, už ako aj dnes v modernom Izraeli, už sa celá spoločnosť upokojuje, ľudia sa upokojujú a potom je šabat, kedy ľudia nepracujú, odpočívajú, spomalí sa tempo. A toto je aj vec zákona a viete, že pre Židov sobota bola veľmi kľúčová, dôležitá časť zákona. No a dnes napríklad, ako som už spomenul, títo napríklad, poviem, adventisti, tak ich nazvem, tak niekedy znepokojujú, ako hovorí písmo, mysle veriacich, hej, a hovoria o tom, že akí vy ste kresťania, ako vy vážne beriete Bibliu, veci prečítajte, aký dôraz v celej Biblii je na sobotu. Hej. A hovoria, Ježiš nikdy nezrušil sobotu, nezrušil zákon, sobota je večný princíp, lebo toto, čo my hovoríme o desiatkoch, oni hovoria o sobote a majú pravdu. Sobota je večný princíp, ako som povedal, sobota není len vecou zákona alebo starého zákona, sobota je večný princíp. Ale neznamená to, že sobotári, adventisti majú pravdu, hej, lebo sobota je len tieňom tej skutočnosti, ktorá je v Kristovi. K tomu ešte prídeme. Hej. Na druhú stranu vôbec nemajú pravdu tradiční kresťania, katolíci, evanjelici, ktorí povedia, veď cirkev vyhlásila, alebo v 4. storočí,
keď sa dostala proste cirkev, keď sa poriadne zosvetačtila, dostala sa pod vplyv Ríma, hej, tak viete, že počas cisára Konštantína on nariadil uctievanie nedele ako dňa Boha Slnka za proste deň uctievania, aby sa to zjednotilo, aby aj pohania, aj kresťania uctievali v jeden deň, hej, a toto vyhlásili, že cirkev zo svojej moci vyhlásila, že deň odpočinku nebude sobota, že to bolo pod starým zákonom, ale aby sme sa oddelili od toho a poukázali, že sme iný novozlovný ľud, bude nedeľa. Hej? Čo vychádza z teológie náhrady, ktorá je diabolská, falošná, ktorá hovorí o tom, že Boh už skončil s Izraelom, Boh už nejedná s Izraelom, Izrael je prekliatý, lebo dokončil svoje prekliatie tým, že zavrhol Krista, stará zmluva je neplatná, keď sa nedostanú pod novú zmluvu, Boh s nimi nejedná. Čo nie je pravda. Boh hovorí voči Izraelu, zamiloval som si ťa večnou láskou, Boh aj dodnes jedná s Izraelom, Izrael je Boží ľud, samozrejme aj Židia potrebujú spoznať, že Mesiášom je Nazarecký Ježiš, aby vošli do plnosti novej zmluvy, hej, a novozmluvného života. Ale neznamená, že Boh s nimi nejedná, že Boh ich zavrhol, to nie je pravda, ako tvrdí teológia náhrady, že Židia sú zavrhnutí a teraz my, kresťania, sme ich nahradili. My sme sa vďaka Pánovi z milosti stali súčasťou tých požehnaní, ktoré tú zmluvu mal iba Izrael. Sláva, zmluva, zasľúbenia, hej, hovorí list Efežanom, patrili len Izraelu, ale my sme boli naštepení do Izraela skrze Krista, skrze Mesiáša a máme aj my účasť na zasľúbeniach a skrze Ježiša sú áno a amen všetky zasľúbenia aj pre nás. Nie, že nie pre Židov a pre nás. To je veľký rozdiel. Hej? Čiže táto teológia náhrady nahradila aj sobotný deň, nedeľou, hej, a to tiež nie je pravda, keď sa odvolávajú, vieš, a aký je v tom, hej, v spoločnosti, dneska už je spoločnosť modernejšia, ale ja si ešte pamätám, aký to bol hriech na dedine v nedeľu pracovať, keď ľudia išli do kostola, ťa videli však, že v nedeľu, v svätý deň robíš, a pritom to nemá nič spoločné, hej. Čiže oni myslia, že pamätaj, že máš sviatočný deň svietiť, myslia si, že to je o nedeľ, z nedeľu to nemá nič spoločné, hej. Takže napríklad niekedy sa ešte aj v kresťanských cirkvách stane, že čo viem, deťom na besiedkách povedia, pamätaj, že máš sviatočný deň svietiť, že to je o nedeli. Nie, v žiadnom prípade, hej. Skôr to nepreberať ako... Je to zložitejšia téma, ale skôr to nepreberať, ako toto deťom povedať. Hej. Takže pamätaj, že máš sviatočný deň svetiť, je, že máš šabat svetiť. Hej. Dobre, takže vysvetlili sme si tie dva extrémy, a ani do jedného sa netreba dostať. Čiže my veríme v sobotu, veríme v šabat, že je to špeciálny deň, posvetený od Pána, požehnaný. A teraz prečo tým židovským spôsobom my nedodržiavame šabat. Dve veci poviem. Prvá vec, keď riešili v prvotnej cirkvi, čo by pohania mali, čo sa týka zákona, zachovávať, tak nepovedali, keď písali v 15. kapitole, viete, pohanom ten list, tak nenapísali, že Svätý Duch a my sme sa rozhodli a že nezaťažujte bratov, len nech sa zdržia modlám obetovaného, nech sa zdržia krvi, nech sa zdržia smilstva a nech zachovajú sobotu. Hej? Sobota tam nebola spomenutá, to je poprvé. Po druhé, my už nie sme pod zákonom. Ježiš nezrušil zákon, ale naplnil zákon a my už ako novozmluvný ľud nie sme pod Mojžišovským zákonom, i keď samozrejme etika starej zmluvy a etika novej zmluvy, to, čo je hriech, nie je hriech, je platné v oboch zmluvách. Hej? Smilstvo je hriechom aj tam, kradnutie, klamanie je hriechom aj tam, ale to neznamená, že sme pod starou zmluvou, pod, že na nás sa viažú napríklad kliatby starej zmluvy a tak ďalej. Čiže to je prvá vec. A druhá vec je vec s tými tieňmi. Hej? K tomu ešte poviem, že sobota bola len tôňou, ale Kristus je skutočnosťou. Poďme do listu Kološanom. Toto je asi kľúčový verš, ktorý je potrebné pochopiť, keď sa o tom hovorí z novozmluvného hľadiska. Aj toto, čo sme čítali v Židom, k tomu sa na záver vrátime. Ale pozrime Kološanom 2.16.
Takže netreba sa nechať zneistiť adventistami, keď hovoria, že nedodržiavaš sobotu. Dokonca sú skupiny extremistické medzi nimi, ktoré hovoria, že ani spasený človek nie je, že keď proste dávajú prílišný dôraz aj na tú sobotu. Dávajú ľudí pod odsúdenie. 16. verš. Nech vás teda nikto neposudzuje ani pre jedenie a pitie, hej, čo sa týka čistého, nečistého, hej, bravčového mesa, hej, to je ďalšia vec, čo majú vďaka pánovi, že teda nás sa to netýka. Kresťanov s pohanou kľudne je bravčové s ďakovaním vo viere. Nech vás teda nikto neposudzuje ani pre jedenie a pitie, ani pre sviatky, novomesiace, alebo pre soboty. Veď sú oni len tieňom alebo tôňou budúcich vecí, ale telo je Kristovo. Amen. Hej. Toto je úplne kľúčový verš. Čo tým chcem povedať, toto treba pochopiť. Hej. My budeme hovoriť o tej realite šabatu, ktorá je v Kristovi, ale treba pochopiť tieto veci s tým tieňom. Keď čítate list Židom, on sa na toto odvoláva veľakrát, písateľ listu Židom, lebo hovorí práve, vysvetľuje kresťanom zo Židov tie starozmluvno-novozmluvné rozdiely. Hej. Napríklad hovorí, že krv kozlov, teliat, krv obetí bola len predobrazom skutočnej obete Pána Ježiša Krista. Čiže realita je Kristova obeť, ale toto bol iba tieň. Hej. Iba prorocký obraz tej skutočnej obete. Hej. Potom hovorí napríklad chrám. Hovorí o chráme, hovorí o kňazskej službe. Hovorí, že kňazská služba veľkňaza v chráme bola len tieňom budúcich hodnot. Hej. To nájdete viackrát v liste Židom, toto napísané, že napríklad stánok, ktorý bol tu pozemský, že bol iba tieňom skutočného stánku, ktorý je v nebesiach, do ktorého vstúpil náš veľkňaz, Pán Ježiš Kristus, ktorý sa stal aj veľkňazom, aj obeťou. Hej. Čiže viacero takýchto vecí, a to isté sa týka soboty, že sobota je len tieňom. Hej. Sobota bola pre ľud starej zmluvy obrovským požehnaním. Hej. Poprvé mali prirodzený oddych, čas na obnovenie síl, regeneráciu. Ale ako hovorím, nešlo len o fyzický oddych. Zmysel soboty, aj v starej zmluve bol, že Boh dal požehnanie, ešte raz hovorím, Boh dal požehnanie na tento deň. Čiže prv, než bolo možné žiť znovuzrodenecký život v Kristovi, ľudia skrze starozmluvné obete, ľudia skrze sobotu, mohli čerpať ako keby predtým, než prišiel Kristus a vykonal to, čo vykonal, ako keby predbežne mohli čerpať, majúc tento tieň tejto skutočnosti. Asi tak. Čiže tie starozmluvné obete neboli len prorockým predobrazom, ale sprostredkovali milosť pre starozmluvný ľud. Sobota nebola len tieňom vo význame predobrazom, ale sprostredkovala realitu nadprirodzeného odpočinku. Proste ľudia, ktorí dodržali šabat, vedeli nadprirodzenú sílu duchovnú načerpať. A ešte raz poviem, cieľom šabatu bolo vymaniť sa z toho každodenného kolobehu, vymaniť sa z tej rutiny a trošku vzlietnúť v duchu, nadýchnúť sa Božej prítomnosti, zamyslieť sa z perspektívy večnosti nad zmyslom svojho života, navrátiť sa k Pánovi, obnoviť duchovnú silu. Hej. Takže to bol význam soboty v starej zmluve. K tomu tieňu ešte poviem. Pozrite sa. Oni povedia, že my nemáme sobotu. To nie je pravda. My sme skutoční sobotári. My sme skutoční adventisti. To je tak podobne, ako keď povedia, že napríklad sú tri veci, ktoré sú večný princíp. Hej, desiatky, sobota a takisto obriezka. Hej. Lebo keď oni hovoria, že teda sobota, tak nech sa dajú aj obrezať, nech sa páči. Hej. Potom, podľa logiky listu Galatianom, hej. Potom, čo chcem povedať?
Ty zasa, keď povieme, že my dávame desiatky, lebo to je večný princíp, povedia, obriezka je večný princíp, prečo sa nedáte obrezať? Aké na to odpoveď? My sa dávame obrezať. My sme obrezaní. Amen. Ďaká Pánovi. Takže my sme obrezaní ľud Boží, my nie sme neobrezaní filištiny. Amen. Samozrejme hovoríme o obriezke srdca, aj tá obriezka na tele bola zasa len tieňom, tôňou skutočnej obriezky, ktorá je na srdci. Čiže skrze znovu zrodenie naše srdce bolo obrezané. Hej. Dobre. Teraz, ohľadom tej tône. Poviem príklad, hej, ktorý zvyknem povedať. Keď chcú ma naštelovať do toho, že wow, aká sobota je úžasné požehnanie, hovorím áno, ale realita soboty je Kristus. A teraz zober si, zvyknem to povedať, je horúčava von, páľava dňa, leto, 40 stupňov a teraz ty sa dostaneš do tieňa nejakej budovy. Je to úžasné, nie? Dostať sa do tieňa. Hej, nie si na úplnej pálave, nie si úplnej horúčave, dostaneš sa do chladku, do tieňa. Nie je to úžasné? Ale povedz, nie je úžasnejšie vôjsť dnu do klimatizovanej budovy, i keď neviem, či klimatizácia vždy vyhrá, dajme tomu, kde je to pekne chladené, máš tam chladený nápoj, dáš si tam sprchu, kávičku, však. To je úplne iný komfort. Hej? A toto je rozdiel medzi realitou a medzi tieňom. Hej? Len obrazne hovorím. Takže sobota bola obrovským požehnaním, deň sobotný, ale šabat, ktorý je v Kristovi, je úplne silnejšou realitou a o tejto realite chcem dnes hovoriť, čo to novozmluvne pre nás znamená. Aby sme pochopili, my nie sme ľudia, ktorí neveria v sobotu. Nemôžu ti povedať, že vy všetko dodržiavate, len sobotu ste vyškrtli. Nevyškrtli sme sobotu. My veríme v sobotu, veríme v šabat, ale neveríme len v tieň, ale ako novozmluvní ľudia praktizujeme realitu. A táto realita šabatného odpočinku, ja si myslím, že tento princíp šabatu, ja to nazvem, je to najdôležitejšie, čo veriaci potrebuje uchopiť. I keď som minule povedal, že hovoríme najdôležitejšie veci, ale uvidíte, že to má obrovský súvis, hej, s tým, čo sme minule hovorili. Takže, poďme na to a ešte k tomu len dodám, kto si píše veršerové poznámky, 14. kapitola Rímanom, 5. 6. verš, tam je napísané, že nech vás nikto neposudzuje tiež pre soboty, tam je napísané, že niekto súdi, že jeden deň je viac, druhý deň je menej, hej, že niekto dáva nejaký deň Pánovi, napríklad sobotu niekto nedáva, len nech je každý presvedčený o svojom. Hej. Čiže Pavol pripúšťal to, lebo v Ríme boli veriaci aj zo Židov, aj z pohanov. Pavol pripúšťal to, že veriaci zo Židov proste budú dodržiavať šabat, hej, a takisto uvoľnil veriacich z pohanov, že vôbec nie sú nejak viazaní dňom samotným sobotným, hej. Lebo vieme, že napríklad prvá cirkev, čítame, že sa schádzali v prvý deň po sobote, že lamali chlieb prvý deň po sobote, čiže v nedelu, hej. Čiže tam bola sloboda v tomto už od počiatku. Dobre, poďme teda hovoriť o tejto podstate. A toto sú úplne kľúčové veci. A k tomu prečítame v Matúšovi v 11. kapitole. Hovoríme o odpočinku, hej, pre Boží ľud. O odpočinku, o oddychu, o pokoji pre Boží ľud. 11.28 hovorí Ježiš, hej. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení alebo obťažení, ja vám dám odpočinutie. A to je šabat. To je šabatný odpočinok. On hovorí, ja vám dám odpočinutie. Ježiš hovorí, poďte ku mne. Prečo hovorí? Lebo on je tým šabatom. On je tým odpočinkom. Poďte ku mne, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vám dám odpočinutie. A hovorí, vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo ja som krotký a pokorný v srdci a nájdete si odpočinutie duše, lebo moje jarmo je lahodné a moje bremeno je ľahké. Ešte na záver sa dostaneme aj k týmto textom, budeme viac vykladať, len teraz chcem zdôrazniť, hovorím
kontexte a poťahom na to, že Ježiš je týmto šabatným odpočinkom a on hovorí, poďte ku mne. Jedine ľudia, ktorí prichádzajú ku Kristovi, zostávajú v ňom, majú s ním spoločenstvo, tak vedia mať duchovný užitok z tejto soboty, z tohto šabatu. Hej. Čiže ešte raz, zákon Ježiš naplnil, nie zrušil. Ježiš naplnil aj zákon soboty, on ho nezrušil, ale ho naplnil. Čiže zákon bol naplnený v Kristovi a v Kristovi je táto realita soboty. A teraz poďme do tých pekných, praktických, duchovných vecí, ktoré naozaj úplne môžu zmeniť a verím, že zmenia tvoj život, ak vierou vôjdeš do toho odpočinku. Hej. Lebo keď hovoríme o tomto odpočinku, znova sa vraciam k tomu, čo sme čítali v liste Židom, hovorí, že do toho odpočinku vchádzame my, ktorí veríme. To nie, že my veriaci, my sme tí veriaci. Ale sú veriaci veriaci a sú menej veriaci veriaci a sú aj neveriaci veriaci. Proste inými slovami znovu zrodení. Hej. Dobre, veríš v Krista, ale dôležité je, koľko z ktorého slova veríš, koľko ktorým zaslúbeniam veríš. A on varuje, že títo nevošli, lebo slovo, ktoré im bolo zvestované, sa nezmiešalo, nezmiesilo sa s ich vierou a pre neveru a pre neposlušnosť vyverajúcu z nevery nevstúpili do odpočinku. Zaujímavé, že tú zaslúbenú krajinu nazýva odpočinutím, nazýva odpočinkom, lebo aj táto krajina, do ktorej mali vstúpiť, bola tieňom a predobrazom toho odpočinku. Hej. Takže a hovorí, že oni nevošli a takisto aj vám, novozvoleným veriacim, hrozí, že nevôjdete. Prečo? Pre neveru. Hej. A cieľ soboty je to, že ako si Boh odpočinul od svojej námahy, aby aj my sme si v ňom odpočinuli od svojej námahy. Hej. O akej námahe je reč? Hej. Tomuto sa budeme venovať. Hej. V prvom rade my si musíme odpočinúť od tej najväčšej námahy a vďaka Bohu verím, že tak ako tu sedíme, sme toto spočinutie, odpočinutie našli a to je od námahy, od vlastných skutkov, s ktorými je človek spasený. Hej. Náboženskí ľudia, každé náboženstvo je založené na výkone, že človek niečo robí, aby sa zapáčil Bohu, aby si udobril božstva. Každé pohanské náboženstvo, žiaľ, aj kresťanské náboženstvo, teraz nehovorím o znovuzrodenskom biblickom kresťanstve, ale tradičné kresťanstvo je založené na náboženskom výkone a preto začalo aj mohutné hnutie v stredoveku, ktoré sa nazvalo neskôr reformáciou, lebo Luther a podobní ľudia, ktorí boli úprimne hľadajúci katolickí mnísi, biskupi, teológovia, boli ľudia, ktorí úprimne hľadali Boha a nevedeli nájsť pokoj, boli neustále v odsúdení, žili v odsúdení, žili v ťažobe pod obrovským bremenom, lebo to je bremeno nedostatočnosti. Lebo keď človek spozná Boží zákon, príde na to, že je hriešník, svedomie ho odsudzuje a čím človek sa viac snaží žiť podľa zákona Božieho, tým viac si uvedomuje, že je mimo. A to je aj účel zákona. Zákon nikdy nebol daný človeku na to, aby ho ospravedlnil. Zákon je, ako hovoríme, ako zrkadlo. Zrkadlo ti ukáže, čo je špatné na tebe, alebo dobré, ale nikdy ti nepomôže sa umyť. Hej. Zrkadlo ti len ukáže na vady, ale nevieš sa s ním umyť, očistiť. Takisto zákon. Zákon bol daný na to, aby... Preto Biblia nazýva službou odsúdenia, službou smrti. Hej. Ale zákon nikdy nevie človeka priviesť k životu. Ale to, že človek pochopí, že je hriešník, ho privádza ku Kristovi, ktorý je záchrancom, ktorý je spasiteľom. Preto hovorí Božie slovo, že zákon bol daný, aby nás priviedol v plnosti času ku Kristovi, že je vychovávateľom až po Krista, až ku Kristovi. Takže takisto, keď som spomenul napríklad Lutera, hej, ktorý sa zaoberáte týmito postavami reformácie alebo prebudení, viete, že on žil vo veľkých výčitkách a každý náboženský človek žije vo veľkých výčitkách svedomia, lebo vie, že Boh je, vie, že nemá hrešiť, nechce hrešiť, ale hreší a žije pod odsúdením. Lebo nechápe milosť, nechápe vieru a Luther, až keď mu Boh zjavil cestu spasenia, o ktorej hovorí Biblia, hej, že je spasený, že je ospravedlnený na základe viery, nie zo svojich skutkov,
hej, tak našiel pokoj s Bohom. Hej, jeho duša sa upokojila a vošiel do odpočinku soboty. Vošiel do sobotného odpočinku. Čo to znamená? Aj Biblia hovorí, keď sme čítali, keď Boh ustanovil šabat, že keď Boh dokončil celé dielo, vtedy ustanovil šabat a odpočinok. A toto je dôležité pochopiť, že v Kristovi je všetko dokonané. Ježiš povedal, je dokonané. Budeme hovoriť o viacerých veciach, ale riešime teraz tú najdôležitejšiu vec a to je spasenie. Ak si na tomto mieste až nemáš istotu spasenia alebo počúvaš na sociálnych sieťach a nemáš istotu spasenia, nie si zachránený, toto je teraz kľúčové pre teba, kľúčová časť tohto odkazu. Ježiš povedal, je dokonané. Lebo keď Ježiš visel na kríži, on zobral na seba hriechy všetkých ľudí. Hriechy každého človeka a zomrel za naše hriechy. A preto, ako on zobral všetky hriechy na seba, my môžeme na základe toho zobrať jeho spravodlivosť na seba. A toto Luther pochopil, že spasenie z milosti zadarmo, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil, ale že človek tým, že uverí, že Kristus zomrel za jeho hriechy, že na tretí deň vstal z mŕtvych, keď tomuto uverí a toto ústami vyzná, je spasený, je zachránený. A on práve pri čítaní listu Rímanom získal zjavenie o ceste spasenia, skrze vieru, skrze ospravedlnenie a pochopil, a teraz počúvaj, že nie, že my sme zachránení, spasení na základe toho, čo my urobíme alebo neurobíme, my sme spasení na základe toho, čo urobil Boh. Preto za naše spasenie patrí všetka sláva Bohu, preto hovorí písmo, aby sa nikto z nás nechválil. My sa nemôžeme pochváliť, že sme lepší ako susedia, že preto sme spasení, lebo sme lepší ľudia. Nie. Človek práve potrebuje pochopiť, že je hriešnik, beznadejne stratený hriešnik a len vtedy príde k spasiteľovi a všetka sláva patrí Bohu, lebo Boh zabezpečil celé spasenie, on dokonal spasenie, on vykonal spasenie, my to príjmeme ako dar. A v tom je ten odpočinok. Ako náhle toto Luther pochopil a uveril, že je ospravedlnený svojou vierou, zrazu pochopil, že Boh sa na neho nehnevá, že Boh ho miluje, že je ospravedlnený. Že on pochopil, že to znamená, že ako keby nikdy nesrešil, tak sa Boh na neho pozerá. Že je úplne čistý. Pochopil, čo to znamená, že Biblia hovorí, že je spravodlivý. A preto bola taká zápalná sila v reformácii, hej, lebo to bolo proste na temný stredovek, kde všetci ľudia sa spoliehali na sviatosti, na odpustky, na svoj náboženský výkon, tak to bol úplne iný koncept. To bola úplná revolúcia. Hej? Nám to až také nepríde dnes, ale podľa mňa áno, lebo každý si toto zažil sám u seba, hej? Ak je spasený. A toto je prvoradá vec, čo sa týka nášho spasenia. Ale ja chcem hovoriť, že sa to týka mnohých iných vecí, ale žiaľ, málo, ako kto je skutočný kresťan, čo sa týka spasenia, vošiel do šabatu, do šabatného odpočinku. Ale pre mnohých kresťanov je toto asi tak všetko, čo si užívajú zo šabatu. Ale šabat, skutočný odpočinok, je a má byť celý kresťanský život. Hej. Čo to znamená? Hej, poviem príklad. Ja neviem, mnohí ľudia napríklad sa trápia so svojim posvetením. Hej. Nezvíťazili ešte v niektorých oblastiach svojho života, čo sa týka hriechu, pokušenia, proste neustále zlyhávajú, padajú. Hej. A potom prichádza enormná snaha. Napríklad ľudia, keď sa chcú vymaniť z rôznych závislostí, z rôznych hriechov, ja neviem, chcú sa zbaviť fajčenia, pitia, drog, pornografie, rôznych závislostí, hej, žiadosti tela, proste bojujú s tým dookola, vynakladajú veľké úsilie a zasa, čím väčšie úsilie vynakladajú, tým viac padajú a zlyhávajú. Je to podobne ako so spasením, tak je to aj s posvetením. To znamená, že ľudia si totiž myslia, že spasenie sme prijali zadarmo z milosti a teraz, čo sa týka posvetenia, musíme to dávať dokopy, hej, ale počúvaj, Biblia hovorí, že Ježiš sa stal aj našim posvetením, nielen našim ospravedlnením. Hej? To znamená jednu vec, že s posvetením sa jedná takisto. Napríklad, hej, dajme tomu, že niekto je netrpezlivý, hej, alebo niekto je hnevlivý a snaží sa premôcť tú svoju natúru, hej, tým, že silou svojej vôle, keď sme hovorili o ovoci Svätého Ducha, hej, minulú nedelu, tak sme hovorili, že to je ovocie Svätého Ducha.
Že to je ovocie, ktoré pramení z toho, že my žijeme v Duchu Svetom, že my žijeme s Bohom, hej? A keď sme v jeho prítomnosti, človek nasiakne pokojom, radosťou, Božou láskou, tá miazga v ňom prúdi, ten večný život v ňom prúdi a to prináša ovocie, hej? A to má tiež niečo spoločné so šabatom, že človek odpočinie si, že to chcem povedať, to nie je tvoj výkon, tvoje úsilie, že sa posvetíš, hej? Je to skôr, znova poviem, tvoja viera. Hej. Aj posvetenie je vec darovaná, ktorú v určitom bode príjmeš, lebo si tomu uveril. Hej. To znamená, napríklad, dajme tomu, že sa trápiš, nevieš sa vysekať z pornografie, z drog, z cigariet, z výbuchov hnevu, z niečoho, zober si čokoľvek, hej, s čím bojuješ, pozri sa. Šabatné posolstvo je to, že už je dokonané. Že zomrel si spolu s Kristom hriechu, hriech už nekráľuje nad tebou, čo zomrelo, zomrelo hriechu raz navždy a ty žiješ v novote, lebo nielenže ti Boh odpustil hriechy skrze Krista, keď visel na kríži, ale Kristus žije v tebe a on je nádej slávy. Hej. A je dokonané aj čo sa týka týchto vecí. Koho syn vyslobodí, je skutočne slobodný. To znamená, že človek potrebuje počuť evanjelium také, že sila hriechu bola zlomená nad tebou, keď si zomrel spolu s Kristom na kríži. A takisto, buď človek uverí, tak ako uveril, že Kristova krv ho očistila od hriechov a ospravedlnila, tak človek, ako vôjde do šabatného odpočinku, musí dať pozor, aby sa slovo zmiesilo s jeho vierou, hovorili s Židom. Čiže ako náhle ty uveríš, hej, že ty si nad tým zvíťazil, tak zvíťazíš. Pokiaľ tomu neuveríš, tak nezvíťazíš. A budeš sa trápiť a budeš bojovať, hej. A ja teraz nehovorím, že človek nepadne a nemusí znova povstať, ale cesta k víťazstva je vždy viera. Hej. To je podobné, čo sme hovorili viackrát, zdôrazňovali sme, čo hovoril Kid Moore, hej, o tom bratovi, hej, čo chcel prestať fajčiť a teraz bojoval s fajčením, vyhaňali z neho démonov, postil sa, proste zapieral sa, proste snažil sa, rozhodoval sa znova, znova a nič nefungovalo. Hej? A on prišiel za Kidmura a hovorí, ja neviem prestať fajčiť. Hej? A Kidmur kázal práve o moci slova, hej, a hovorí, tu je problém, že ty veríš, že nevieš prestať fajčiť. Ty veríš a ty to vyznávaš svojimi ústami. Ty, namiesto toho, aby si hovoril to, čo chceš získať, Ježiš povedal, že budete mať to, čo vyznávate, budete mať to, čo veríte. Hej? A on čo veril a čo vyznával, že nevie prestať fajčiť. Prečo? Lebo to bola jeho skúsenosť, že veľakrát chcel prestať fajčiť, ale nevedel prestať fajčiť. Hej? A takisto čokoľvek chceš prelomiť vo svojom živote, či chceš prelomiť do dobrých vecí, alebo chceš prelomiť von zo zlých vecí, tak toto je pasca, že človek vlastným úsilím, vlastnou námahou, vlastnou zbožnosťou chce prelomiť veci. Ale čo hovorí Pavol? Už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo žijem, žijem z viery Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval. Čiže tajomstvo je, pochop ma dobre, prestať bojovať z vlastných síl a uveriť, že už je dokonané. Proste je to tak bláznivé, ako aj bláznivé celé evanjelium, hej? Že, vieš, keď kážeš ľuďom evanjelium, že prestan sa polepšovať, ale uver, že sú ti hriechy odpustené na základe toho, čo robil Kristus. A Boh zmení tvoje srdce, zmení sa tvoja prirodzenosť a ty už nebudeš chceť hrešiť, ty už budeš milovať spravodlivosť. Hej? A človek sa znovu zrodí a zrazu začne milovať spravodlivosť. Neznamená, že už nepadne do hriechu, nesreší, to chápeme sa, hej. Ale už je v ňom nové srdce. Na základe toho, že prijal evanjelium. A teraz, s hriechmi, hej. Keď chceš vyťaziť nad konkrétnymi hriechmi, potrebuješ uveriť, že si zomrel spolu s Kristom. Je napísané, môžeš povedať. Zomrel som spolu s Kristom. Môj starý človek zomrel. Čo zomrelo hriechu, zomrelo raz a navždy. To sú silné zasľúbenia. Kto je pod milosťou a není pod zákonom, hriech už nepanuje nad ním. Povedz, hriech nepanuje nado mňou. Veríš tomu? Je bod v živote človeka, ako náhle tomu to uveríš, vôjdeš do slobody. A aj keď padneš do hriechu, aj tak si šťastný, lebo ty už vieš, že si vyslobodený. Ty už veríš vo svoju slobodu. Hej? A si šťastný. A nie si pod odsúdením. Teraz počúvajte, teraz jednu vec. Že
keď zákon nepanuje nad nami, teda, keď nie sme pod zákonom, hriech nepanuje nad nami, lebo sme pod milosťou. To znamená dve veci. Poprvé, to je tá spodná vlna milosti, proste, a to je nádherné, že keď si pod milosťou, aj keď padneš do hriechu, už nie si pod odsúdením. Lebo ten hriech sa ti aj tak nepripočíta, neráta. Lebo bol prirataný Kristovi. A prepáč, znova ti poviem, neznamená to, že povolujeme ľuďom hrešiť, ani to neznamená, že teda chceme hrešiť. My sme znovu zrodení a hrešiť nechceme. Hej. Ale keď človek hreší a je kresťan znovu zrodený a žije zákonický, náboženský život, je pod zákonom, ako náhle hreší, bije ho svedomie, bije ho zákon, ale keď už nie si pod zákonom, keď si zomrel v Kristovi aj zákonu, ako hovorí písmo, už ťa nemá čo byť. No ale tí ľudia budú hrešiť, keď ich nič nebude byť. Nie. Dobrota Božia nás vedie k pokániu. My nechceme hrešiť, lebo milujeme Pána. My nechceme hrešiť, lebo naše vnútro je znovu zrodené. Tak prečo stále hrešiš? Potom by sa ma niekto mohol pýtať. Hrešíme len preto práve, že nemáme premenenú myseľ a veríme ako ten človek s tým fajčením, no veď neviem prestať fajčiť. Ľudia rozmýšľajú, neviem prestať s tým a s tým hriechom. A pokiaľ tomuto veríš, tak sa ti deje podľa tvojej viery. Ale ty môžeš uveriť tomu, čo je pravdivé o tebe v Kristovi, že si nové stvorenie, že si spravodlivosťou Božou. Ty nebol si len vyhlásený právne za spravodlivého človeka. Ty si sa bytostne stal spravodlivosťou Božou. Ty máš novú natúru, novú prirodzenosť, spravodlivosť Božiu. Ako náhle tomu to uveríš a to si uvedomíš, že ty si spravodlivosťou Božou, začneš jednať ako spravodlivý človek. Hej. To je zaujímavé, že keď Duch Svätý príde, povedal Ježiš, usvedčí svet z hriechu, že neveria v neho, to je iná vec. A potom hovorí, že sa týka kresťanov, že kresťanov usvedčí, alebo kresťanom bude svedčiť, že sú spravodlivosťou Božou, lebo ja pôjdem k Otcovi. A že knieža tohto sveta je už odsúdené. Čiže odsúdenie není pre kresťanov, knieža sveta je už odsúdené a bude Duch Svätý svedčiť kresťanom, že sú spravodlivosťou Božou. Duch Svätý neprichádza, ako si niektorí myslia, aby nás obviňoval z hriechov. Áno, svedomie, znovuzrodené, nám vždy poukáže na hriechy, hej. Ale počúvaj, Svätý Duch, keď zhrešíš, ťa začne usvedčovať alebo presvedčať o jednej veci. Ty si spravodlivosťou Božou. Toto nemusíš robiť. Synu, ty si bol stvorený na krajší život, víťazný život. Toto je podobraz Boží. Nebuď podobraz Boží, ty si na obraz Boží. Ty si spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi. O tom ťa usvieča Duch Svätý, o tom ťa presvieča. Amen. Náboženstvo alebo zákon bije človeka, lebo zhrešil si, zaslúžiš si trest. Ale keď si pod milosťou hovoríš trest, ktorý som si zaslúžil, išiel na Ježiša. A ja teraz som prijal a príjmam jeho spravodlivosť. Príjmam milosť za milosťou. Amen. Človek, ktorý je v Kristovi Ježišovi v šabatnom odpočinku, aj keď zhreší, Duch Svätý prichádza, aby ho presviečal, potešoval, že je spravodlivosťou Božou. Amen. A to je veľká vec. Čiže ak si človekom milosti, ak si človekom šabatu, šabatného odpočinku, ty si odpočinieš. Ľudia sa trápia, ktorí nie sú v šabatnom odpočinku. Šabatný odpočinok, ešte raz, z čoho šabat vychádzal, že Boh dokončil celú prácu a potom ustanovil deň odpočinku. V Kristovi bolo všetko dokonané. Uzdravenie bolo dokonané. Mnohí ľudia sa trápia a modlia sa k Bohu a chcú prelomiť, aby boli uzdravení. Pôstia sa, modlia sa, prelomujú do uzdravenia. Toto vôbec nie je novozmluvné. Jeho krvavé rany nás už uzdravili. Čo sa týka tvojho a môjho uzdravenia a uzdravenia každého človeka, tak je dokonané. Boh už dokončil všetko. Amen. Ľudia chcú Boha presvedčiť, aby ich uzdravil a rozmýšľajú, prečo ma Boh neuzdravil. Lebo pozerajú na symptómy, pozerajú na svoju skúsenosť, na svoj terajší stav. Ale víťazstvo je v tom, že pozrieš nie na svoje symptómy, nie na svoje okolnosti, ale pozrieš na Krista. Pozrieš na to, že bolo dokonané. Pozrieš na to, že jeho krvavé rany ťa už uzdravili.
A je rozdiel, že ty vieš, že Boh ti nie že chce dať, že on ti už dal uzdravenie, že uzdravenie ti nielen náleží, ale ty ho už máš vo svojom duchu, akurát ty ho musíš presadiť skrze vieru a skrze autoritu veriaceho, vzoprieť sa diablovi, vzoprieť sa symptómom, vzoprieť sa bolesti, vzoprieť sa, rozumieš? Ale není v tom tá ťažoba, že či ma Boh uzdraví, neuzdraví, je v tom úplné odpočinutie vo viere. Ja to nazývam, a teraz dávajte pozor, požehnanie pred požehnaním. Šabát je požehnanie pred požehnaním. Chcete vedieť, aké je požehnanie pred požehnaním? Počúvaj. Keď sa modlíš k Pánovi a keď príjmaš vierou od Boha, si požehnaný ešte pred požehnaním. Dajme tomu uzdravenie, hej? Dajme tomu ťažká diagnóza. Ideš, dostaneš diagnózu na CT-čku, na rentgene, na čomkoľvek proste, hej? My to nepopierame, my nepopierame realitu. Hej. Choroba je choroba, bolesť je bolesť, ale je tu vyššia realita v Kristovi Ježišovi. Hej. A teraz je viditeľná realita, je vyššia realita, ktorá je v Kristovi Ježišovi. A teraz, čo je požehnanie pred požehnaním? Do odpočinku soboty vchádzaš skrze vieru. To znamená, keď ty uveríš tomu slovu, ktoré ti je kázané, hej, uveríš napríklad, že jeho krvavé rany ťa uzdravili, hej, prestaneš sa trápiť, prestaneš sa snažiť, prestaneš bojovať, prestaneš, tvoja duša zrazu spočinie v pokoji, ktorý prichádza skrze vieru, lebo ty uveríš, že už si uzdravený. A teraz rozumieš, keď ty to vo viere príjmeš, ešte bolesť môže byť, symptómy ešte môžu byť. A ty si požehnaný, keď raz sa to fyzicky prejaví. Ale ľudia viery, ľudia sobotného odpočinku, my sme požehnaní už predtým, než sa naše uzdravenie prejaví a my už žijeme v hlbokom pokoji, nestarostíme sa, nestrachujeme sa, lebo sme v pokoji, lebo sme v odpočinku, lebo sa netrápime, bude to uzdravenie, nebude to uzdravenie, podarí sa, nepodarí sa, ako náhle uveríš, máš to, vieš, že to máš, tvoje srdce sa dostane do pokoja, do kľudu, haleluja. Samozrejme, my sa učíme žiť vierou, hej? Učíme sa žiť v Duchu Svätom, čiže áno, áno. My netvrdíme, že samozrejme potom kritici povedia, a čo sa stalo tomu, a čo sa stalo tamtomu, a vtedy nefungovala viera. Nie, viera vždy fungovala. Viera vždy funguje, len nie my sme vždy vo viere. Hej? Sme natoľko triezvi, že si to vieme priznať. Hej? Takže poďme na to. Dá sa rozumieť tomu, čo je požehnanie pred požehnaním? Že napríklad aj keď padneš kde tu do hriechu, tak sa netrápiš v tom a nezačneš tomu veriť, že si poviazaný tým hriechom, ale ty už si šťastný, hej, a ešte sa neprejavilo to vyslobodenie úplne, ešte kde tu do toho hriechu padneš, ale ty už sa netrápiš, nežiješ výčitka svedomia, si už požehnaný pred požehnaním úplného víťazstva, alebo už ho máš vo viere. Hej. A to je ten skutočný odpočinok. Hej. Ľudia, ktorí napríklad dôverujú Bohu, poďte sa, ľudia, ktorí nežijú v šabatnom odpočinku, sú ľudia plní ustarostenosti, ustrachanosti, hej, lebo neprichádzajú k Ježišovi. Zober si Maria Marta, hej. Buď si marťanský, alebo si mariánsky kresťan. A Marta nevedela, čo je sobotný odpočinok, Maria vedela. Hej. Proste, keď prišiel Ježiš, Maria si volila dobrý podiel, sadla si k Ježišovým nohám a počúvala jeho slova. Hej. Marta, tá vedela, treba ešte poupratovať, nie je úplne poupratované, treba urobiť obložené chlebíky, pobehovala, poskakovala, strachovala sa, starostila sa. Hej. A ľudia, ktorí nevojdu do sobotného odpočinku, do odpočinku viery, poprvé, začnú byť tak frustrovaní, že začnú napadať svojich bratov a sestry okolo, ako hej, Marta začala byť nervózna z Márie, ale počúvaj, nie len to. Začala byť nervózna z Ježiša. Začala kritizovať Ježiša. Hovorí, majstre, ty nedbáš? To je čo? A keď toto počuješ ľudí, a ľudia niektorí sú šikovní, nepovedia to nahlas, ale majú to v sebe. Páne, ty nedbáš. Ako učeníci v loďke. Páne, ty nedbáš, že hynieme. Lebo boli von zo sobotného odpočinku, boli mimo vieru. Nevšímaš si ma, Pane, nedbáš na mňa. Kde sa to celé pokazilo? Pokazilo sa tam, že mali stať vo viere, v autorite a mali prikazovať tej búrke.
alebo mali odpočívať len vo viere, že, a ostať uspokojení v tom slove, že prejdeme na druhý breh. Mali povedať, je povedané, je napísané, prejdeme na druhý breh. Búrka, nebúrka, prejdeme na druhý breh. Alebo mali sa postaviť ako Ježiš v autorite, hej, a tak ďalej. Tak či onak. Ale čo chcem povedať, Marta sa starostila, Marta sa strachovala, Marta sa trápila. Pane, hynieme, hej, nedbáš, pane, a táto tu proste, hej, lenivá, tu sedí. Ale čo hovorí Ježiš? Že Marta, Marta, pre mnohé sa starostíš. Tam není, že si starostlivá. Starostlivý je dobre byť starostlivý, ale že starostíš sa by bol dobrý príklad. Že pre mnohé sa starostíš, pre mnohé veci sa strachuješ. Keď nie si v šabatom odpočinku, tak sa strachuješ, starostíš pre mnohé veci. Si frustrovaný, obťažený, utrápený. A Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáte, ste preťažení. A ona si prečo volá dobrý podiel? Lebo počúvala Ježišove slova. A keď počúvaš Ježišove slova, oni ťa energizujú, naplnia ťa vierou, nádejou, pokojom, dôverou. Viera je z počutia slova, slovo ťa energizuje a naplní sa teraz počúvať najväčšie šabatné tajomstvo. Lebo jedno šabatné tajomstvo je, že už je dokonané, už to je urobené, len ty vierou do toho musíš vstúpiť. A druhé šabatné tajomstvo je, že Filipenom 2.13, že Boh dáva chcenie i činenie. A ako to robí? Skrze svoje slovo. Mária sedela a počúvala to slovo. A keď počúvaš slovo Božie, uvoľní sa v tebe nielen viera, ale uvoľní sa v tebe milosť chcieť aj vykonať podľa toho slova. Wow. A to je to, čo o Pavlovi čítame v 1. Korintianom 15.10, to je ďalší šabatný verš, kde Pavol hovorí, to, čo som z milosti Božej. Všetko, čo vidíte na mojom živote, to je milosť Božia. Nezobral som ju nadarmo. A potom hovorí, ja, čo sa mňa mojej služby, som sa napracoval viac ako všetci títo veľapoštolovia. Fakt. Ja som makal, pracoval som, namáhal som sa a potom dodáva, lež nie ja, ale milosť Božia, ktorá je vo mne. Lebo vieš, niektorí ľudia si myslia, že keď hovoríme o šabatnom odpočinku, že ľudí vovádzame do pasivity. Nie. Proste my mnohokrát hovoríme proti lenivosti, hovoríme o aktivite, ale teraz počúvaj, sú dva druhy aktivity. Aktivita v pote tváre, pod kliatbou, z vlastnej námahy, z vlastného výkonu a aktivita, ktorú v tebe urobí Boh, ktorú v tebe urobí Božia milosť. A tá není v pote tváre, tá je v odpočinku viery. A to je úplne iný životný pocit. To je rozdiel ako medzi nebom a peklom. Medzi vyhorením a úplným zenergizovaním sa skrze Boha. Hej. Čiže, keď prišla kliatba na Adama a Evu, na ľudstvo, povedal Boh, že budeš makať, budeš pracovať v pote svojej tváre. V drine. Budeš drieť v pote svojej tváre. A teraz počúvaj, Pavol nedrel, Pavol sa nenamáhal, Pavol nepracoval. Akými vecami prešiel Pavol? Brutálnymi. Podľa mňa sa brutálne namáhal a pracoval. Ale on z toho nebol vnútorne vyčerpaný, vyhorený, i keď mnohokrát bol na hrane vyčerpania, vyhorenia, alebo dostal sa do ťažkého stavu fyzického aj duševného, ale vždy sa vedel obnoviť, práve v Pánovi, v spoločenstve s Pánom, lebo bol človekom šabatu, poznal realitu šabatu, poznal realitu odpočinku, vedel, že poďte ku mne všetci, ktorí sa namáte a ste preťažení. Preto hovoril, že aj keď som bezvládny, slabý, vtedy som silný. Chápal tie slova, že slabý nech povie, som silný. Hej? Čiže on, to chcem povedať, to nesem mať také myslenie ako Marta, že táto tu je lenivá. Podľa sa, podľa mňa, podľa teba, kto bol výkonnejší človek? Mária či Marta? Podľa mňa Mária bola výkonnejší človek. Mária bola tutý výkonnejší človek. Marta mala výkon, ale v tele. Hej? Mnohokrát bola vyhorená, frustrovaná, nervózna, zdeptaná. Hej? Tak ako tam ju vidíme jednať, hej, reptajúca, hundrajúca, negatívna, ale počúvaj,
Mária dala prvé veci na prvé miesto, hľadala najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Mária si sadla k Ježišovým nohám a teraz počúvala slovo a to slovo ju energizovalo, hej, naplňalo Božou milosťou, milosť sa uvoľňuje cez slovo, sila sa uvoľňuje cez slovo, to je to, čo sme minule hovorili, keď zostanete vo mne a moje slova zostanú vo vás. Keď príjmeš pri čítaní Biblie, pri kázni, keď príjmeš Božie rémy, keď sa logos zmení na rému, vtedy sa uvoľní sila stvoriteľská, vtedy sa uvoľní viera, vtedy sa uvoľní milosť. A to znamená Filipanom 2.13, že Boh do teba vkladá chcenie i činenie. A už to nerobíš ty, ale Kristus, ktorý žije v tebe. To nie je nejaká mystika teraz, že do nejakej pasivity sa dostaneš hinduistické a budeš proste... Nie, ty budeš veľmi aktívnym človekom, ale tá aktivita ťa nebude ubíjať, neurobi ťa frustrovaným. Dokonca aj keď budeš pri tej aktivite zlyhávať a padať a prežiať cez neúspechy, stále budeš v čile. Stále budeš v šalome, v pokoji, v šabate, budeš v odpočinku, lebo si človekom dôvery, si človekom viery. Amen. Takže počúvaj, to není lenivosť. Slovo ťa energizuje a ty podáš väčší výkon. To je to, preto som povedal ten príklad Pavla, 1. Korintianom 15:10. Viac som sa napracoval ako oni všetci, lež milosť Božia vo mne. Čiže on z toho nebol Marta, nervózny, reptajúci, hundrajúci, strachujúci sa. On bol Mária. Hej? Pavol bol mariánsky, nie marťanský kresťan. Halelúja. Takže aj sestry, ktoré ste Marty, vy ste mariánsky kresťania. Dobre, takže nie Marťan, hej, ale... Super Mario. Dobre, priatelia, je to jasné, o čom hovoríme? A je to rozdiel medzi nebom a zemou. Je to rozdiel, obrovský rozdiel. A teraz jedna vec je učenie a druhá vec je toto uchopiť v živote. Mnohí kresťania to učenie poznajú, možno by ho aj vedeli odovzdať, ale to, že ja to učenie viem odovzdať, neznamená, že ho vždy žijem. Ale našťastie má to svoje kontrolky, ako na palubnej doske ti začne svietiť kontrolky, tak aj mne zasvietia v duchu kontrolky. Kedy? Keď sa dostávaš do negativizmu, hundrania, reptania, keď začínaš poukazovať na Martu, na Mariu, keď začínaš byť nervózny z niektorých brátov, sestier proste, tak to už znamená, že už si Marta. Hej? Ale keď si vyvolíš ten správny podiel, sedieť pri Pánových nohách, keď si človekom modlitby, človekom spoločenstva so Svätým Duchom, keď si človekom, ktorý príjma rému Božieho slova, to slovo ťa energizuje. A počúvaj, to je nádherné. Napríklad ty čítaš zaslúbenia o posvetení, hej, o víťazstve nad hriechom, alebo čítaš knihy od Božích mužov. To nielen o uzdravení čítaj. Uzdravenie je pekná vec, ale o posvetení. Ale nie tie náboženské zákonnícke, ktoré ťa zdeptajú, ale sú knihy naozaj pod pomazaním od Božích mužov o posvetení, lebo aj posvetenie, všetko je vec viery. Hej, hnutie viery to není len, že máme vieru na prosperitu, uzdravenie, ale aj víťazstvo nad hriechom. Hej. A v tom je tá ľahkosť, a v tom je ten odpočinok, hej. A v tom je to, že ty najprv uveríš. A jednu vec hovorím, nevidíš z toho odpočinku tým, že keď náhodou padneš znova, hej, vrátim sa k tomu, čo hovoril Keith Moore, hej, tomu mužovi. Nevedel prestať fajčiť, urobil všetko, vyhaňali z neho démonov, postil sa, rozhodnutia robil, na výzvy chodil. A on mu hovorí, on ho viedol k tomu, aby uveril, že je slobodný v Kristovi, aby prestal, že nikdy už viac nepovieš, že ja musím fajčiť, alebo ja neviem prestať fajčiť. Hej. Že ja nedokážem. Hej. Ale poď sa, keď uveríš, čo začneš? Začneš ďakovať Bohu. To je prejav viery. Začneš byť vďačný a začneš ďakovať Bohu. Abraham, keď uveril, čo začal robiť? Posilnil sa vo viere, ďakujúc Bohu. Súc plne presvedčený, že ten, ktorý dal zasľúbenie, nemôže klamať. Lebo je verný, lebo je pravdivý. A súc plne presvedčený o tom, že Boh je pravdivý, že to, čo je napísané, je pravda, vzdával chválu a slávu Bohu a tým sa posilnil vo viere. Nehľadiel na odumretý život Sarin a na svoje staré telo. Ty nemôžeš hľadieť na svoje pády, na svoje zlyhania, na svoje bolesti, na svoje diagnózy, na svoje choroby. Potrebuješ hľadieť na Božie zasľúbenia, uveriť Božím zasľúbeniam. Ako náhle im uveríš,
ešte je bolesť, ešte je diagnóza, ešte je sem tam pad do hriechu, ale ty už nie si v odsúdení z toho. Ty už sa raduješ. Nie, že si ľahko vážne voči hriechu, ale ty sa raduješ z toho víťazstva, ktoré si prijal, ktoré je v Kristovi, ktoré nie je z teba, ale je z Neho. A keď si čítaš tie verše o posvetení, ktoré hovoria o víťazstve nad hriechom, tak skrze tie rémy Boh dáva do teba chcenie či nenie. To je nádherné. Hej? Napríklad aj kázať evanjelium, aj budovať cirkev, budovať firmu, zdravú rodinu, všetko môže robiť v pote tváre, bez dôvery voči Bohu, alebo môžeš to robiť v šabatnom odpočinku tým, že dôveruješ Bohu. Keď hovoríme o uvrhnutí starosti na Pána, hej, to je šabatný životný štýl. Hej. A celé to je o tom, že do odpočinku šabatu vchádzame skrze dôveru, skrze vieru. Napríklad, pozri sa, môže mať niekto na čas. Dobre, dieťa vyrastalo v kresťanskej rodine, chodilo na besiedku a teraz jeden rodič sa nad tým bude trápiť, nad svojim dieťaťom, hej, a bude sa, alebo poviem tak, pri výchove dieťaťa také veľké bremeno cíti, že musí ho nejak udržať na Pánovej ceste, musí sa postarať, aby to dieťa bolo spasené, že sa dostane do takej krčovitosti, taká Marta sa s neho stane, protivná, Že tak vychová to dieťa, že ujde čím skôr z domu aj od Pána. Hej. Na druhú stranu, môžeš byť človek, ktorý sa celé spolieha na Pána. Ja vám chcem povedať jednu vec. My sa potrebujeme, čo sa týka našich detí, spoliehať na Pána. A teraz zasa, pozri sa, môžu byť dvaja rodičia. Jedno z detí zabludilo na svetské chodničky, na širokú cestu, a jeden je v šabate, v pokoji. Nie, že by bol ľahkovážny, nie, že by sa nemodlil za svoje dieťa, nie, že by mu to bolo jedno, ale v úplnom šabate, je v úplnom odpočinku. A môže prísť marťanský brat a hovorí sa, že čo? Poďme bojovať za naše deti, poďme sa postiť, poďme sa modliť, poďme zväzovať. Ja nie som proti. Ak to nerobíš v náboženskej námahe, aktivite, ak toto vyprodukuje v tebe Duch Svätý, a vzbudí toto vieru v tebe, v tieto veci a urobíš to vo viere, rob to. Ale koľky zväzujú bez viery, koľky sa postia bez viery a len hromadia aktivity náboženské a čím viac to robia, tým sú ďalej od viery. A ty povieš, vieš čo, ďakujem. Lebo si v pokoji. Lebo, a to nie, že si sa nemodlil, prijal si rému, hej, napríklad, taký rodič, samozrejme, ak mu záleží na dieťati, modlí sa k Pánovi. Získa slovo, získa rému, získa zasľúbenie, na ktoré sa postaví. Vierou to príjme a vierou prehlási, čo napríklad. Požehnaný je plod môjho života. Amen. A to, že pôjde do pekla, to není požehnané. Nepôjde do pekla, pôjde do neba. Je napísané, uver v Pána Ježiša Krista, vidíš, aká sláva. Aká sila je v tom slove. Konečne ste ma osvietili, teraz budem osvietenie kázať. Pozri na mňa. Alebo iné slovo. Uver v Pána Ježiša Krista, budeš spasený ty aj celá tvoja domácnosť. Alebo Izaiáš hovorí, že nevzdialia sa slova moje slova z tvojich úst a z úst tvojich detí a tvojich detných detí. Ani ducha, ktorého som dal na teba. Takže čo hovoríš? Božie slova, ktoré som prijal, nevzdialia sa z mojich úst, ani z úst mojich detí, ani z mojich vnúčat. To hovorí Božie slovo. Amen. A prorokuješ a hovoríš k tomu dieťaťu. Čaká ťa Betel. Čaká ťa stretnutie s Bohom. A nie si v krči, netrápiš ho náboženskými rečami, nebiješ ho Bibliou stále po hlave, nie stále mu proste, lebo kto by neušiel z takej atmosféry, nie? Takže vďaka Pánovi, ideál je to a treba to veriť a vždy som to veril, že moje deti pôjdu po Pánových cestách, nevzdialia sa od Pána. Hej?
Ale keď sa vec vyvinie akokoľvek, ty zostávaš vo viere. Amen. Len hovorím, že si v pokoji, že si v šabatnom odpočinku. Nie za to, že si nezodpovedný. To len Marta si myslí, že si nezodpovedný, rozumieš? Ale ty si Mária, ty si sedel pri Ježišových nohách, ty si prijal slovo, ty vieš, že vieš, že vieš, ako sa veci vyvinú, lebo si to prijal vieru. Amen. A ja som niekedy váhal, že napríklad, ja neviem, ak som sa dostal z tejto témy, že napríklad som váhal niekedy, že ale ako veď aj dieťa má svoju slobodnú vôľu, ako každý iný človek, nie? A proste môže si vybrať. To není na mojej viere, nie? A toto je taká zvláštna chémia. V tom je zvláštna vec. Poviem vám niečo, hej? A normálne som tak myslel, že je to tak. Ja mu môžem kázať, ja sa môžem modliť, ale je to na jeho slobodnej vôli. A jedného dňa som si tak povedal, sám v sebe, a som tak prehlasil, vtedy tomu verím, že je to tak. Povedal som takú múdrosť, zahovorím, že áno, on má svoju slobodnú vôľu, ale ja mám svoje zasľúbenia. A moje zasľúbenie je, že požehnaný je plod môjho života. Moje zasľúbenie je, že uverím Ježiša Krista a bude spasený celý môj dom. Moje požehnanie je, že sa nevzdialia slova Božie, ktoré sú v mojich ústach, ani z úst mojich detí, ani mojich detných detí. Takže nech si má svoju slobodnú vôľu, ja mám svoje zasľúbenia, ktorým verím, ktoré presadzujem vo viere, prehlasujem a ktoré sa stanú realitou. A už nech si to zrovna nejak so slobodnou vôľou, ako chce. To už sa musí s tým niekto iný vysporiadať. Ja som sa vysporiadal takto s tým. Amen. A som šťastný. Amen. Halelúja. Pozri sa, niekto sa trápi v priechoch a čím viac sa trápi a čím viac bojuje, tým viac sa trápi, tým viac bojuje, čím viac zlyháva, tým viac tomu verí, že je v prehre. Proste nežije v sobotnom odpočinku. A niekto povie, to je ľahko vážne, hej. Proste jasne, to sa povie, hej, že teraz zlyhávaš, padneš a stále veríš, že si Božou spravodlivosťou a stále veríš, že si víťazom. Ale ak tomu naozaj veríš, ak ťa to slovo energizuje, posilňuje, tak je len otázka času, skôr či neskôr sa to prejaví, ak si tomu uveril. Takisto ako to uzdravenie. Amen. Ale to je požehnanie pred požehnaním. Že ešte si neprelomil v tej veci, ale už si v pokoji. Už si radostný. Ešte bolesť je stále, ešte diagnóza je taká stále, ešte sa to dokonca zhoršilo a ty si o to radostnejší. A spievaš si, čím boj je väčší, moja viera tiež. A diabol je z toho nervózny. Amen. Buď si nervózny, ty bude nervózny diabol. Buď sa bojíš ty, buď sa bojí diabol. Amen. On sa bojí, on sa trasie, hovorí Biblia. Že sa desí, že sa trasie. Nie ty. Amen. Halelúja. Preto sme najšťastnejší ľudia na zemi. My sobotisti. Halelúja. Ktorí žijeme v šabatnom odpočinku. Halelúja. Vážne. Úplne vážne my sme najšťastnejší ľudia na zemi. Neviem, ako ty si o sebe myslíš. Ja chcem povedať so všetkou vážnosťou, že ja sa pokladám za najšťastnejšieho z ľudí, z najšťastnejších ľudí, ktorí sú tu na zemi. Neviem si pomôcť. Je to tak. Ale je to o tom, či vchádzaš vierou do šabatného odpočinku alebo nie. Ide o tom. Musím niektorých politikov menej počúvať. Potom za touto ostrouhlou kazateľňou. Lebo nikto nevie človeku tak kazať evanjelium ako človek človeku. Halelúja. No dobre. A iné výroky múdrych. Halelúja. Povedz, šabat šalom. Halelúja. Tak sa Židia zdravia v sobotu, hej? Tak si žehnajú. My hovoríme šalom, šalom, ale môžeš bratovi povedať, keď to chceš vypeckovať, že šabat šalom. Vôjdeš do sobotného odpočinku. Halelúja. Tam je tvoj šalom, tam je tvoj pokoj. Vďaka Pánovi. Čiže z čoho vychádza sobotný odpočinok? Z toho, že už je dokonané. Veľmi sa zmení život kresťana, keď pochopí, že už sme veci dostali v Kristovi. Že všetky zasľúbenia sú áno, amen v Kristovi. Že Boh nás už požehnal všetkým duchovným požehnaním v Kristovi Ježišovi. Počúvaj,
Pavol sa modlí, nech Boh otvorí oči našho srdca, aby sme videli, že tá moc skriesenia už v nás prebýva, že už to máme. Že už sa to stalo na kríži, bolo dokonané. A už je to v nás skrze Ducha Svätého, už v nás je radosť. Už v nás je láska, už v nás je pokoj. Začal som s tým, že niekto je netrpezlivý, alebo je taký, ľahko sa nahnieva. A ten človek sa stále modlí, páne, zmeň ma, páne, ty vidíš, ja sa nechcem tak hnevať. A tie náboženské modlitby, a tie náboženské tóny v tom proste v tvojej chvále, v tvojej modlitbe musí byť víťazný tón. Amen. To znamená, že vychádzaš z toho, čo už bolo urobené. Takže keď si netrpezlivý, keď si proste, keď si hnevlivý, tak v prvom rade, čo musíš robiť? Uveriť Božiemu slovu. Zmeniť myslenie podľa Božieho slova a nenazývaj sa už viac netrpezlivým. Nazývaj sa Božou spravodlivosťou. Božia spravodlivosť nie je netrpezlivá. Kristus není len tvojim ospravedlnením, ale tvojim posvetením. To znamená, Kristus je tvojou trpezlivosťou. Ty už nepovedz, áno, je pravdou, že si netrpezlivý. Dokonca je pravdou, že si, počúvaj, beznádejne netrpezlivý. Ale už nežiješ ty, ale žije v tebe Kristus. A ty už nie si ty, ale ty si nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. A ty ako nové stvorenie v Kristovi Ježišovi nie si už netrpezlivý, ale si samotná trpezlivosť. Lebo kto sa narodil z lásky, je láska. Kto sa narodil z trpezlivosti, je trpezlivosť. Zo psa sa vždy narodí pes. Všimol si? Narodilo sa psovi mačka niekedy? Psovi sa narodí vždy pes. Človeku sa vždy narodí človek, Božiemu synovi, z Božieho syna sa narodí Boží syn. Amen. A my sme sa narodili z toho, ktorý je láska. Tak si láska. Narodil si sa z toho, ktorý je trpezlivosť. Tak si trpezlivosť. Amen. Si trpezlivý. Si láskavý. Si pozitívny človek. Si víťazný človek. Lebo si sa narodil z toho, ktorý je Jahve Nisi. Amen. A takto musíš o sebe zmýšľať, takto musíš o sebe hovoriť a nesmieš uveriť, teda môžeš, ale keď uveríš tomu, že si netrpezlivý, budeš taký. Ale keď povieš, je dokonané. Hej? Ja som zomrel spolu s Kristom na kríži a čo zomrelo hriechu, zomrelo raz navždy. Ja som zomrel s tou netrpezlivosťou a bol som pochovaný v krste a povstal som z krstu ako nové stvorenie v novote života. A týmto novým životom vo mne je Kristus. A Kristus je mojou trpezlivosťou. Také je moje zmyšľanie. A takto vieš poraziť každý hriech. Dajme tomu, že človek je nešťastný, smutný, neviem aký, tak začneš Pánovi ďakovať, že prameň radosti je v tebe. Začneš mu ďakovať, Pane, ja ti ďakujem, že je pravdou o mne. Že, ako to je Izajašovi, že tí, na ktorých bol duch malomyselnosti, smútok, tak je na mne olej radosti, veselia. Ty premieňaš proste a tak ďalej. Na čo? Napríklad. Púšť na vodotrysky. Halelúja. A povieš, je vo mne prameň radosti, preto ja sa budem radovať teraz Pánovi. Ďakujem ti, Otče, že prameň tvojej lásky vo mne. Ďakujem ti za tvoju prítomnosť. Ďakujem ti, že pomazanie je na mne. Amen. Takto premýšľaš, takto vyznávaš, hej, ako Mária, ako šabatný človek. Že je dokonané. Rátaš s tým, že je dokonané a rátaš s tým, že Kristus v tebe je tým, je všetkým pre teba. Kristus, život náš. A to, že Božie slovo ťa energizuje a to Božie slovo v tebe robí, a týmto už asi tri verše shrniem a zakončím to v jednom. Všetky tie miesta, čo sme čítali, napríklad, Ježiš hovorí, keď hovorí, poďte ku mne všetci, on potom hovorí, že učte sa odo mňa krotkosti a pokore. Hej, to neznamená, že budeš taký chodiť, hej, ako Janko spod kríža, ale učte sa pokore a krotkosti znamená, že človek sa urobí závislým na Bohu. Hej, to je skutočná pokora. A skutočná krotkosť spočíva v tom, že zoberie jarmo na seba.
A hovorí, zoberte na seba moje jarmo. A on je lahodný, on nie je ťažké. A nájdeš uspokojenie svojej duši. Čo je to jarmo? Je to vzťah s Pánom. Ja ťa chcem dnes povzbudiť do skutočného vzťahu s Bohom. Čo chcem povedať? Nevieš žiť v šabate, v šabatnom odpočinku, nevieš žiť vo viere, bo skutočného vzťahu s Pánom. Veľakrát si to počul dobre. Ja ťa chcem dnes povzbudiť, aby si bol činiteľom toho slova. Raz človek už musí spievať dosť, ako fakt, no musím to zobrať vážne a vstúpiť do vzťahu s Pánom. Hej. Napríklad, takto to poviem, jarmo, hej. Neviem, či si to dobre vysvetľujem, ale asi áno. Keď mladú kravu chceli naučiť orať, dali ju do jarma so starou, skúsenou kravou, hej, ktorá niečo vedela potiahnuť. Hej, teliatko malé, asi veľa nepotiahlo, mladé, ale dali ho do jarma, keď ho učili jarmu, keď ho učili ťahať, orať. Ľubo, kontroluj ma. Ty si zváž sa, ty vieš, ako sa to robí. A tak, dobre, rozmýšľam. Aj vo vašci ste tak robili, že k mladej krave. Ani, ty tiež nevieš, ako ja neviem. Ja jedine o kráve si pamätám kravu, že sme mali a že keď vošla do tej maštale, tak tú sol kamenu tam lízala. Len to si pamätám, nič viac si nepamätám od tej krave. Ale dobre, ale čo chcem povedať, to tela privykne na to jarmo, ale počúvaj, ono neťahá plnú silu toho jarma, ale tá stará skúsená krava to ťahá. Amen. A takisto ty, keď vôjdeš do toho jarma, preto hovorí, preto teliatko je to jarmo lahodné, je to jarmo ľahké. Ale ten, kto si potiahne to jarmo, je stará kráva. Pre teba, ako Božie teliatko, je to jarmo lahodné, ľahké. Ale pre toho silného, pre toho večného, on nesie. On je tou silou. To je to, čo hovorí Pavol. Áno, ja som sa namáhal, ja som pracoval. Ale kto ťahal to jarmo? Pán. A preto hovorí, že to bola milosť vo mne. Lebo Pán ťahal to jarmo. Preto musíš byť, môžeš byť, nemusíš. Môžeš žiť ako Marta, ale chceš žiť ako Mária. A čo znamená to jarmo? To je presne to isté, čo hovorí list Židom, že usilujte sa vojsť do toho odpočinku. To je tak si oxymoron tiež, hej? Že usilujte sa, snažte sa vojsť do odpočinku. Zaujímavé, nie? Že úsilie, snaha je spojená s odpočinkom. Je to akoby opak, nie? Skôr protiklad. Ale o aké úsilie ide? O akú snahu? Snahu budovať spoločenstvo s Pánom, vchádzať do spoločenstva, zostávať v ňom skrze slovo, skrze modlitbu. To je to jarmo. To je to, snažme sa vôjsť, hej, ako skrze slovo. Preto on tam pokračuje, čo som zdôrazňoval, ten 12. verš v Židom 4.12, lebo slovo Božie je živé a mocné. Hej. To v kontexte toho hovorí, že to slovo ťa energizuje, to slovo vytvára v tebe prirodzene dôveru, vieru, uvoľňuje milosť, dáva chcenie i činenie, robí toto slovo, robí to tá milosť. Toto slovo, to tá milosť. To je toto jarmo. Halelúja. A toto je jarmo, ktoré máš zobrať na seba, spoločenstvo s Pánom. A ty len si v spoločenstve s Pánom a to slovo, ktoré tebe prichádza, ťa energizuje, posilňuje, a ty máš dojem, že fú, aké ty jarmo ťaháš. Ale není to v pote tváre v námahe. To teliatko sa až tak nepotí, nenamáha. Vykonáva určitú prácu, primeranú a samozrejme posiluje sa, hej. Aj ty sa duchovne posiluješ a vieš potiahnuť čoraz väčšie jarmo, ale robí to v tebe Božia milosť. Není to vyčerpávajúce. No, je to vyčerpávajúce, není to vyčerpávajúce. Je to námaha, ale není to námaha v pote tváre. Amen. A v tom spoločenstve s Bohom sa vieš obnoviť. Neznamená to, že sa nedostaneš niekedy do ťažkého fyzického, psychického stavu, do ťažkých okolností, ale vždy z toho je von. Východ, exit. Vždy ťa Duch Svätý vie potešiť. Hej? Vždy ťa Božie slovo vie energizovať, lebo si v tom jarme. Čiže jednu vec sa uistí.
A teraz to prepájam, to minulotýždňové posolstvo a toto, že zostávať v ňom, zostávať v spoločenstve s Pánom skrze slovo a modlitbu. Ak na niečom záleží, Maria si vyvolila dobrý podiel. Ak na niečom záleží, ak je niečo naozaj vzácne v tomto živote, je počuť Božie slovo, je získať rému, že sa logos zmení na rému. Preto neexistuje vzácnejší čas tu na zemi, ako byť v spoločenstve s Pánom, v spoločenstve s Pánom si čítať Bibliu, byť v spoločenstve s Pánom takto spolu s bratmi, sestrami a prichádza slovo. Ja verím, ja s tou vierou vždy kážem, že slovo sa nevráti späť na prázdno, ale vykoná. Čo znamená, že vykoná? Že dá ti chcenie činenie. Ja verím, že to slovo, ktoré kážem, vyučím aj dnes, vo vás dáva chcenie, vo vás dáva činenie, energizuje vás, uvoľňuje vo vás milosť, ale to nie len pri kázaní sa deje, vyučovaní, ale aj keď ty máš osobné spoločenstvo s Bohom, keď otváraš sebe tú knihu, Bibliu, čítaš sebe toto slovo, a logos sa mení na rému. Jo? Minulé sa niekto pýta, že ty si Čech? Nie, on sa mi to páči. Jo? Jo. Nie som Čech, som nebešťan. Som nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Som spravodlivosťou Božou. Preto je pre mňa prirodzené byť spravodlivým človekom. Preto, keď srešim, sa mi to brídi, hnusí. Lebo už som nové stvorenie. Ty, pastor, aj hrešiš niekedy? Už dávno, ale pamätám si ten blbý pocit. Aj ty dobre robíš. Halelúja. Ale vystieram sa za tým horným nebeským povolaním a to je byť na obraz jeho syna. Amen. Halelúja. Povedz ľahko. Jeho zasľúbenia nie sú ťažké. Jeho prikázania teda nie sú ťažké, hovorí Biblia. Ani zasľúbenia nie sú ťažké, ani prikázania nie sú ťažké. Lebo je v tom nebeská ľahkosť. Jo, veď hej, pekne to znie pastor, ale... No, a to je problém marťanského života, hej. Ach to ale. Povedz, ach to ale. Nie ale. Amen. Jeho zasľúbenia nie sú áno a ale áno a amen. Halelúja. A v tom je ľahkosť. Ľahkosť. Keď začneš dôverovať Bohu, pozri sa, tým už končím, lebo čas sa naplnil. Niektorí ľudia žijú v ťažobe za svoju rodinu, za svoju firmu, za cirkev, za službu, ktorú prijali. Proste nesú tú ťažobu, ale preto máme uvrhnutie starosti na Pána. A môžeš to urobiť s dôverou, ale vieš to urobiť s dôverou, len keď si sedel pri jeho nohách a to slovo v tebe vypôsobilo chcenie činenie. Vieš čo, my sa nevieme, my nie sme až takí borci, že sa vieme rozhodnúť, áno, uvrhnem to na Pána, áno, ja zvíťazím nad riechmi, áno. Vieš, niekedy nás obvinujú z takého triumfalizmu kresťanského, že áno, my to dáme, my... ale to nie, že my by sme si verili, že my to dáme. My veríme Kristovi v nás, on je nádej slávy. My sme nad sebou vyhlásili výrok smrti, ako hovorí Božie slovo. My sme zomreli spolu s Kristom na kríži, my sa nespoliehame na seba. Amen. My keď hovoríme, že my ako nové stvorenie to urobíme, to je spoliehanie sa na Krista. Lebo to, že sme nové stvorenie, sme v ňom nové stvorenie, nie mimo neho. No skús byť chvíľu mimo neho. Adam hneď vystrčí rožky. Ha? Z aniela je veľmi ľahko padlý aniel. Ha? Takže, priatelia, povzbudili sme sa do spoločenstva s Pánom, do zostávania v Kristovi. To je význam pravej soboty, šabatenia v Pánovi. Hej? Pán je našou sobotou, keď sme v ňom, v Kristovi, tam je náš šabat. On je náš šabat, on je nie tieň, on je realita. Sobota bola len, starozmluvná bola len tieňom, ale šabat v Kristovi je realitou. Takže, buď v pokoji. Šabat šalom. Amen a amen.